Dohodli ste sa na niečom a on to porušil? Mali ste plán a on ho zrušil? Povedal, že to spraví a zase to nespravil? A potom to im príjme za tým mužom a vysvetľujeme mu. Veď sme sa dohodli, veď si to slúbil, veď si dal slovo, veď si povedal. Ak partner opakovane nedrží slovo, náš mozog to nevyhodnocuje ako drobnosť. Pretože bezpečie nevzniká naozaj z nejakých veľkých gest, ale práve že z tých malých opakovaných činov, malých opakovaných dohôd. A práve toto v nás vyvoláva na ženách pocit bezpečia a že sa môžeme o partnera oprieť. A tu je tá vec, že ty sa nehneváš kvôli tej jednej veci, čo si sa dohodli, čo mal spraviť, čo slúbil. Hneváš sa, lebo začneš pochybovať, či sa na ňo vôbec môžeš spoľahnúť. A práve bez tejto spoľahlivosti sa nedá úplne uvoľniť v tom vzťahu. A pre nás ženy to je citlivejšie. Pretože neskôr začneš možno spochybňovať aj to, či je tento vzťah pre ňoho vôbec dôležitý, či si pre ňoho vôbec dôležitá ty, či mu na tebe záleží. Každý môže niekedy zlyhať, niečo neurobiť, zabudnúť. Nie sme predsa roboti. Ale ten rozdiel je v tom, či prevezme zodpovednosť a napraví to. Alebo to len celé minimalizuje a otočí proti tebe. To už je o niečom inom. A ak sa to deje opakovane, nebude to len o komunikácii, ale aj o hraniciach. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Nie každé sklamanie je porušenie dohody. To nie je ani v tom, že nedodržal slovo, ale v tom, že vlastne nikdy ani žiadna dohoda nebola, žiaden sľub, žiaden plán. A všetko to bolo len možno domyslené. A v ďalšom videu ti ukážem presne, ako to rozlíšiť. A preto sleduj môj profil, pretože sa to deje častejšie, než si myslíš.